patrím ku generácii, ktorá zažila zločiny komunizmu ako neostrú klisu detstva. A dodnes podlieham výčitkám, či nám netrvalo príliš dlho rozoznať, čo je dobré od toho, čo sa takým len javí. To miesto na kolibe, ako režisér, alebo aj scenárista, alebo aj dramaturg, to boli miesta veľmi vychtené a boli sledované veľmi drobnohľadom. To znamená, že oni mali záujem o každého svojho zamestnanca tvorivého, aby bol v strane. Ja som sa až neskôr dozvedel, koľko ľudí vlastne okolo mňa v tom štábe boli v štátnej bezpečnosti a ktorí vlastne donášali správy o tom, ako sa chovám, ako rozmýšľam, ako sa vyjadrujem na verejnosti a režírujem. Koliba mala 1300 zamestnancov. Hlavná úloha, ktorú mne stále posúvali z ministerstva, bolo prepúšťať. Keď si spomeniem na všetkých tých, ktorí už ani nie sú medzi nami, ako tá koliba kedysi vyzerala, tak to je dneska Kartágo. Ja som sa snažil robiť filmy o tom, čo ma trápi.